Ahojte, ja som Mixer a dneska tu máme Minecraft a zo serveru Game Team. Znova je to Turkvex. Čiže ako ho tu dnes máme? Craftingman 24, ahoj. No a pomáhaj mi, musíme počkať. Dobre, stávam barikádu, Stávaj rýchlo, ja im to... Strieľajú. Strelili ma. Čakaj, nejdeme na väžu. Ja aj idem postaviť. Ale tú barikádu. Zasiahol ma zase hráč. Aj mňa. Aj mňa. Teraz. Však, ale naše vôbec nič nerobia. No. O, niekto má nový level a naši tu nič nerobia. Ja sa tu No, Ty kokso! Ja neviem strieľať z luku, fakt. a však má šípy. A to je jedno. Idem na väžu. A zase ma zasiahol niekto. Trošku nevydarená arénka. A strieľa. Zasiahol ma hráč Barbie. Nemyslím vážne. Teraz máte čas na stavanie. Okej. Ale ako to, že máme menšiu arénu? To čo bolo? To čo je? To z ničoho nič. Ale už vôbec určite prehrávame. Vlastne áno, prehrávame. No, to sme prehrali. Prehrali? No, teraz sme to prehrali. Červený tým vyhral určite. Dvakrát. Vyhral som 8-krát. OK, tak ideme poď lobby. Lobby? A dneska si dáme, no tak dáme si Turkvex. No, Turkvex čo? My si dali a dáme si pôjde Skywars, to nikdy neumerazí. Skywars ideme? Hej, ale obyčajný. Aha. A server 1. Crafting man. Where are you? Už idem. Neskač. Čakám ťa. No. Ak by ste sa čudovali, že prečo mám taký lepší zvuk, tak je to tým, že mám headset. Prečo som mám taký zlý, lebo som... 1. Ale nie Lucky. Lucky Wars, dobre. Nie Lucky! Obyčajné. Nie. Počkaj, aké nejaká správajú. Čo sa dá robiť? Takže Lucky... Nie Lucky Works! Ale čo? Obyčajný Skyworks, taký, železný chestplate. Server 1. Áno. Dobre, som tu. Dobre, čakám ťa pri portáli. A poď. 3, 2, 1, teraz. Som tu. Hej. Si. Jo, toto mám povedať rád. Rytier, zase nemám na rytiera. No dáme si kit. A už dáme. Už. Počkať. Diamond. Toto. Tak.
Strenčko a tedy ešte si ideme pre Dobre. jedno. Diamond Sword. Koko. Sú to až 3 truhly. To sú 3 trúry? Hej, sú tu. Ja tu vidím len 2. Ale pozriem sa niekde. A tretia. Diamond brnenie. Ono s Strenčkom! Dobre, pomstím ťa diamondovým mečom. Musíme zabiť minimálne jedno. Potom si dáme... To nestrieľajú. Naozaj. A luk nemám. Ja som mal luk. Jo? Spíka. Strieľa. Už skoro ma trafil. Toto vyhodíme. Hop! No jasne, s diamondovým mečom. Ale zabili ťa. Hej, Rýchlo bež. počkaj. Aha, tak mám nič. To ešte to nevšimol. Elixíry. Mám to elixíry si dám. Ne. Už po mne strelili. Takže... Kde si? Kde si pri portáli? Aha, už som, super, hráme. S Jakubom Kazanom. Super. Konečne mám nejaký super. Ja že Skywars. Tak ja tu počkám pri portáli. Ešte ja som skočil. Skočil si? Hej. Ako keď odchádzaš zo spálny, Áno. keď odchádzaš zo spálny ráno, bola by som rada, keď si tam odospal. Dokola, toto neviem, kde sú ďalšie cesty. Počkám ťa tuto pri portáli. Dobre, keď mi nemusíš hovoriť, že počkáš ma. I don't have sheepy. Jeden sheep. Rozstrel si. Nie. Nemôžu ma zabiť. Šušti ti to tam. Rýchlo. Nestihol si. Nevadí. Potom sa stretneme. Nie! Ale chcel som dať tohto Neil Armstrong len sa četpol. My sme ešte nezačali. To bola otázka. Fuj. Tak. Sme začali. Už? Aha. Ale by sme byli na tie. To ako mohol? Nie, na začiatku ma zabili.
Koľko vás je v aréne? Či už hráte? Už hráme 4. Aha, dosť to. Jo, no 2. Halo, šuští ti to tam. Nešuští mi nič, ja nič nepočujem. Ty nie, no. Jaj, dohral si. No ja už sa čakám. Za tebou. Alebo vedľa teba. Poď, 3, 2, 1, teraz. Jo. Počkať. Jo. Kings. A toto. A hráš na farebnom svete. Áno, ja som s tebou. Aha, dobre. Strančko mám. Diamond. Ty sa máš. To sa nájdem ešte druhý, tak ti dám. Tak ti nenájdeš skôr. Tak. A jeden je už na strede. Aha, ty si teraz hore, okej, vidím ťa. Ideme na stred. V druhom nemám. Jo. Je dva veci skákanie. Tak. Ten už na strech. Ok, ale povedz, že ako pôjdeš. Položím bloky. A už tam nevideli. Teraz si postavil takú drevenú cestu. Aha, vidím jedného. Pôjdeš potom so mňou? Len ja som sa nedostal na strach. Ja som išiel úplne inde. Viem, neboj sa. Dobre, ale ešte, že mám Julie. Toto musíme... Jo, ja som ho zabil. Aha, dobre. Hlavne sa nestávaj. Tak, zničil som bloky. Dobre, poď sa stávať. Počkaj, pozdravte do videa. No, nikto nepozdravuje.
už mal som málo hápeček. To nevadí. Dobre, tak kde sú? Poď, ideme. 3, 3, 2, 2, 1. ideme. Jo, ja som jednou zabil len jednu hápečko. Vy už hráte? Však áno, sme spolu. Aha. Ešte furt nemám na rytiera. Si tam, kde je ten dom? Taký... Hej. Dobre. Či chestplate? Aha, to je tu takto. Super. Mám furt kožené vybavenie. Toto. Ok, mám tak. Môžem meč, ja mám sekírku. Ale mám za to... Super, diamondové topánky mám. Aj iron topánky. Takže mám full iron vybavenie. Atentátion! Nie! On mal strenčko. Fajn. Ja stranečko nemám. Mám len elixír zdravia. Kto? Mám len elixír zdravia. Jaj. Mi veľmi nepomôže. Toto. Dobre. Takže ideme nejaké cesty povyberať. Čiže toto. Určite zobrali najlepšie veci. Však... Aha. Čo si myslí? Každý bere najlepšie veci, keď sa dá. Ender perly. Neviem, prečo ich nezobrali. Yes? Ani diamond match nezobrali, som našiel. Teraz nájdem kolega, kde diamond match som zabil na diamond match. Reportali si. Alebo... Nie, hrám. Tak je to. Počkaj, odohrá sa súboj, ja len tak sledujem. Fight. Hej. Kto aký knockback? To taký knockback, že mám dospäť. 3, 2, 1, skáč. Ešte furt nemám rytiera. OK, zase ten tápnik. Mám elixir rýchlosti. Ale ešte pozrieme druhú a tretiu. Takto. Nie, diamond match. Máš diamond match? Hej, look, mám MD, jak look. A mám elixir sily. Tak. Aha, mám aj druhý, ak chceš, dám ti. A na akej si mape? Tá púšť. Aha. Tam si asi aj ty. Hej, som. Nie, jeden ma zhodil lukom. Tak si asi nedám. Akože teraz.
No. OK, tak som pri projektáli, poď. 3, 2, 1, teraz. Dobre, spolu sme skočili. Super, ak máme 4 na to, čo máme 20 minút. Ešte 4 nemáme. Oj. Daj mi dvojky. A elixir rýchlosti. Ja som dostal strančko. Mám pre teba jedno upozornenie. Pozor na tieto veci. Mám pre teba Aha, to sú dve cesty. jedno upozornenie. Keď pôjdeš dole, tak hlavne nestúpaj na nášlapnú dosku. No, to je TNT, ja to poznám. Preto som ju rozbila, mám ju do cestu. Aha, mám aj enderpearly. A ja, vieš koľko? Koľko? Ja mám iba jednu. 6. Počkaj, tak bude stret. Tak ja idem hore. Urá, som hore. A tu žiadne. Dobre. Už niekto strieľa. Je doma. Nie, že dal ma dole. Dostal som to do pomoci. Ale nechám sa mi dať. A, ďalší strieľa. Pozor, pomôžem ti. Je, čau. Čau. Počkať. Goldené apko. Ešte jedného. Matová lopata. Počkať. Kasi. Tam máš dve perly. Aha. Kde si? Radiku. Aha. Počkať. Nestrieľaj. Tento dostal. Kasi. Hoď sa na jeho ostrov, alebo... Poď na jeho Srdiečka. To už len pol srdiečka, nemám. Tak tam máš. Golden apple som ti hodil. Keď golden apple nemám. Dve díky. Poď na jeho ostrov. Tak. Počkaj, ukazujem mu mier. Kasi poď na jeho ostrov. Okay. Či crafting mám. Tak ja tam hodím jednu. Yes! Aha. Bye bye! Nevadí. Ty ako vyšiel si tu tak rýchlo? Však ja bežím. Dobre, keď tak poď. 3, 2, 1. ideme. Už sme tu. Skáč? OK, stretovka na strede. OK. Počkať. Nesmie zabudnúť, že aj tu je česká. Jedna enderperla, elixir, skákam na elixir. Jumbo strinčko! Ešte. Koľko doplňa hunger barov? Tie jedlá. Fuj, daj si pozerať, tuto je tak nevinne položená našlapná doska. Áno. Teraz si dávam pozor. Všetky ničím. Teraz si dávam obrovský pozor. Lampák. Ja som myslel, že to normálne pumpky. Ale nevadí. Ty si už na strede? Hej, povedz, kedy pôjdeš do stredu, lebo... Ja mám jednu ender. Tak ja idem. Ale tu som. Diamond strom. Hop! Pozor, Achtung! Achtung! Jo, hej, počkaj.
musím sa doplniť handbag. Počkaj, máš nejaké jedlo? Hej. Aha, dobre. What? Aha, to bol ten... Ale ja už nemám enderperlu. Skúsim nájsť týchto. Ale nevyzerá, že by som nejaké boli. Nie, ja som všetko zjedol. Tam som myslel enderperly. Toto je tvoja stroj. Help! Tento. Povedz, Čo? niečo ma lituje. Oho. Hráči, koľko je hráčov ešte? 4 hráči. Ja sme 4, ok. Počkaj, ja som to nebol. To som ja nebol. Počkaj, tu mám elixír sily, tak som vypijem. Čo? A ideme na ostrovy. Dobre. Počkaj, na ktorý si teraz išiel? Aha, na tento. Dobre, ja tam pôjdem cez bloky. Ten ma nezol zase dole. Čo? To ako? Čo? On ma nejako neviditeľne hitoval. Dúfam, že ani mňa nevypne. Aj on. Aj mňa. Čakaj, ten portály si. Hej. Poď. 3, 2, 1, teraz. Skáč? Som tu. Aha, hej. Stále nemám na rytiera. Už sme tu. Golden. Ale... žiadne... Žiadne ender perly. Čiže stávame na stred. Mám už aj luk. Aj ty máš luk. Hej, ale nemám šípy. Ja ti dám, ja mám 16. Aj 14. Počkaj. 30 mám spolu. 11. Jedenáct enderperl. Aha, dobre. Help! Hej, to si bol ty? Počkaj, chcem ti pomôcť. Ja zabili ma. Aj mňa. Auto, poď, ideme. Skáč. 3, 2, 1, skáč. OK. Dobre. No, čiže po pol hodine zahráme sme si jeden turkapolek. No. Ospravedlňujem sa, ak to škrípalo, ale trošku som si nastavil mikrák. Počkaj, to je len jedna cesta. No, aha, nie, to poznám. Vidno, že tekvicu není dobré mať na hlave. Ktorú som si povedal. Jo, Nie. Zabili ma. Hneď sa dostali na môj ostrov. Ja počkám. No aj mňa zabili, ma zhodili. Tu som pri portáli. Poďme skačem o 3, 2, 1, teraz. Aha, nie sme spolu. No, to je... Si sa pripojil ako posledný.
Vždycky to tu na začiatku tu loguje. No. Aha. Aha. Ja mám takú vianočnú mapku. Počkaj, musím sa zorientovať, že kde sú česty. Diamond match. Super. Diamond chest plate. A tá druhá je kde? Aha, Ja mám toto. Železnú príľubu, koženú tuniku, jeden sa prišiel zabiť. A zabil ma. To nie je pekné. Zabil ma, okej. Poď, skáčeme o 3, 2, 1, teraz. Nespoľúhlasíš. Hej. Aha. Dobre, tak toto je posledná mapka. Ukončíme to. Niekde. Entek, peakli. Tu som nebol ešte. Bol tu niekedy? Ja som tu nebol. Hej, jo. Som tu nebol. Wow. Yay, help! Čo? Level 17. Mám. Počkať. Okej, mňa zabili. Tak potom keď skončíš, tak Za mňa teraz. dobre, tak poď máme na lobby. Lomené lobby. A poď pri tie cedulky. Serverové. Hej. Dobre. What? Počkať, ale tu pridal, že na lobby sneží. Na lobby sneží? Hej. Nesneží. Ale ja som pri sedulkách. Tak ešte tak, poď. Dáme... Tak vieš čo, poď obyčajné Skyworks ešte raz. Server 1 a tam sa zlúčime. Dobre. A potom poď, vidíš ma? Poď za mňou, trošku si zaskačíme parkour. No, nahoru. Malilinky. Už poď. Dobre, poď. Dobre. Daj si F5 a pozri sa. Dopredu, aby to vyzeralo, počkaj. Dobre. Tak jasne, takto, nahnem. Dobre. OK, čiže dúfam, že sa vám video ľúbilo a dajme, že nechajte like po prípade. Dobre, ak nemáte, pridajte nejaký koment, že čo máme zlepšiť. A ešte do komentu píšte, že vypadne, že čo
toto. Akú mapu máme ísť na budúce, takže do svidania.